každé dievča čaká svojho princa. Každá v noci vám už oblápa. Žena. Nekričí. Nenadáva. Neukazuje prstom. Sukni nesedí s nohami na široko od seba. Nevrká. Nepluje. Neprví. Snažili sme sa zistiť, že ako vyzeralo postavenie ženy v manželstve za posledných 100 rokov, lebo tie nároky na ženu sa veľmi menili, lebo raz bolo akoby očakávané od ženy, že bude tou pracovnou silou počas socializmu, potom bolo očakávané od ženy, že bude tou gazdyňou v domácnosti. Môj manžel vo všetkom zorný je, nefajčí, nekričí, nepije. Socialistická revolúcia u nás oslobodila ženu z úzkeho rámca rodinného života. Rodina a domácnosť prestala byť jedinou náplňou ženy. Zapojenie ženy do hospodárskeho, politického a spoločenského života prinášalo zákonite aj nové problémy. A tento model, že čo všetko žena má spĺňať, sa mení a dnes v súčasnosti je to tak, že ako keby ona mala vedieť všetko a mala by byť všade spokojná, mala by byť aj spokojná doma, mala by byť spokojná, že chodí do práce, mala by byť spokojná, že sa stará aj o deti a že je toľko nárokov na ženu kladených, čo som cítila ja sama v mojom manželstve, že neviem si nájsť to miesto, neviem, čo všetko mám očakávať od svojho muža. Sama od seba som očakávala strašne veľa. Takže toto predstavenie vlastne bolo také hľadanie si miesta v tom manželstve a aj v materstve. No. I keď nemožno zapierať, že v zamestnaní sú ženy cennými pracovnými silami a že v daktorých odvetviach sú skoro neposrádateľné, predsa musia uznať, že žene sú určené vyššie úlohy v národe, ako je snaha po samostatnosti a nezávislosti v rodinnom živote. Dnes sa zamerieme na tému, ktorá vyvolala veľa kontroverzných reakcií v tlači v poslednom čase, a to otázka, či je vzdielanie stratou času pre vydaté ženy.